Ty doma niečo pestuješ, kvetináči? Áno. Čo pestuješ? No ja som pestovala nejaké kvietky. A aké? Aj vieš, ako sa volajú? Neviem, sú také ale aj rúžové. Ty mama, ja rada. A pestujete s maminkou aj nejakú bylinku v kvetináči? Asi hej. A vieš aj čo? Čo? Mamina, poradte. Pažitku. A ľúbiš pažitku? Áno. A s čím? S maslom na chlebíku? Áno. A ešte akú bylinku ľúbiš? Napríklad do vodičky nejakú metu? No áno, aj metu. A tu tiež maminka pestuje s tebou v kvetináči? Nie. Fazulu pestujete v kvetináči? Fakt? A ako pestujete? Povieš mi, ako ste to urobili? Jednoducho. Mám, to je len fazulku, my zasadíme a budeme polievať každý deň. Aha, už aj trošku vyrástla, či ešte nie? Troška. Ako je veľká teraz? Ako je veľká teraz? Takáto pidi. Pidi midi. A počúvaj ma, ty si niekedy chodila aj napríklad k starkým, že by mali záhradku a niečo pestovali? Áno. A čo tam pestovali starky? To babina pestovala, ona tam pestuje zemiačiky. A tie ľúbiš? Áno, a veľmi s masielkom. Také upečené, celé? Áno. Dobre. A jablčka pestujú? Áno, ja mám rada jablčka. A pomáhaš aj starkovcom nejako s prácami v záhrade okolo týchto plodín, okolo tých zemiačikov a jablčok? Áno. Ako? Že pomáham aj kopať, aj sadiť. Wow, tak ty si šikovná vnúčka. Ďakujem. Takže či pestujete doma niečo, či máte záhradku, alebo teda skôr niekde v kvetináči? No, ja bývam v byte, takže ja momentálne iba bylinky, ale rodičia majú záhradu, takže oni pestujú viac toho. A vy v kvetináči pestujete čo, aké bylinky? Mám tam metu, rozmarín, bazalku a pažitku. A vaši pestujú čo doma? Fú, no oni to majú také rozmanité, aj hrách, zemiaky, myslím. Teda neviem, čo majú nasadené ešte tento rok, ale zvyknú paradajky, papriku a také normálne zeleninu, takú klasickú zeleninu, čo sa jedáva. A dodržujú nejaké také presné postupy naštudované z knihy, alebo teda majú také nejaké zaužívané metódy, ktoré zdedili, že podľa ktorých sa držia, že ako sa ostarať o tú záhradu, o tie teda plodiny? No to je zaujímavá otázka, toto neviem. Viem, že ich rodičia tiež pestovali aj zemiaky a takto, tak v tom sa určite držia toho zaužívaného, lebo starí rodičia mali aj polia a tak. A myslím, že tieto zeleninu ako paradajky, papriky a tak určite vyhľadávajú aj niekde na internete nejaké rady a tipy a tak. A vy, keď pestujete teda tie bylinky v kvetináči, tiež ste si nejako naštudovali o tom niečo? Alebo jednoducho, ako je, tak je? Ja som pestovateľ amatér a mne kvety ma moc nemajú radi, akože celkovo. Takže ja som skôr za také, ktoré mi neumrú hneď, lebo mňa to moc asi nemusí, tieto zelenie. A bylinky mám z obchodu a snažím sa ich udržiavať pri živote, tak dúfam, že dlho vydržia. A vaši teda, keď teda zbierajú úrodu, tak teda ako ju zvyknú teda uskladňovať, konzervovať, alebo či je to hneď na nejakú okamžitú spotrebu, alebo ako dlho im to potom vydrží? Dávajú asi očividne aj vám niečo. Viete čo, majú pivnicu, takže väčšinou tam skladujú plodiny a mama vo veľkom zavára, lebo my sme tri sestry, takže my keď prídeme domov, tak sme ako kobylky. Lebo ja som sa ešte nenaučila zavárať, takže využívam mama hotel Špajza. Takže moja mama vo veľkom zavára, robí lekváre a také veci, takže určite to zužitkujú všetko. A majú zvieratá, takže aj tam ide veľa vecí. A napríklad zemiaky im ako dlho vydržia? Alebo neviem, jablka alebo niečo, čo ešte či majú? Aj rok niekedy. Ale oni majú dosť veľkú tú spotrebu, aj kvôli tým sliepkám, ktoré chovajú a takto, takže niekedy tak okolo jary už zvyknú aj dokupovať, ale vydrží to dosť dlho. Podľa toho, koľko si my vezmeme, tak dlho im to vydrží, tak by som asi povedala. A podarilo sa vašim niekedy dopestovať niečo také zaujímavé, že čo by teda nejak stálo za zmienku? Niečo výnimočné?
Nejakú obrovskú tekvicu napríklad? No, myslím, že minulý rok mali asi také mrkvy, že sme sa smiali, že sú z Černobylu, že to bolo asi také zaujímavé, ale inak si asi nepamätám. Im sa im tak celkom darí, my sme z Hore Hronia a tam je to celkom také, že ani nie je teplo, ani nie je veľmi zima, takže tam je to také, také dobré podmienky. A ešte sa vrátim k tej mrkve, že čo sa týka tej veľkej mrkvy, že čo si myslíte, že čím to mohlo byť spôsobené? Ten Černobyl teda asi na to nevplyval, dúfajme. Neviem, naozaj. Neviem vám povedať. Možno pes sa tam chodí väčšinou vyváľať do tej mrkvy, tak možno, neviem. Neviem, no, to náhoda, neviem. No, a napríklad vaši pestujú aj hrozno, alebo nie? No, u nás by sa tomu asi moc nedarilo. Áno, že tam asi nie. Skôr také, skúšajú čučoriedky a také niečo, akože aj nové pre nich. Tak to majú teraz posledné roky a nemajú nič také netradičné, lebo u nás moc, akože by to zamrzlo. Áno, máme záhradku. A čo v nej pestujete? Okrem zemiakov, také základné, základnú zeleninu. A keď ste začali s pestovaním, tak kde ste brali v podstate také informácie o tom, že ako sa starať o tú záhradku, ako to pestovať? Od malička som býval na dedine. Býval som v Žarnovici, takže máme odtiaľ všetko naučené. A keď vlastne teda pestujete to ovocie zeleninu, tak ako, čo to v podstate teda je a ako dlho vám to vydrží? Či teda máte teda z tej úrody taký dlhší osoch? Pestujeme väčšie množstvo jedine cesnaku, uhoriek a cvikly. Ako dlho vám to vydrží? Cviklu máme doteraz, uhorky, cesnak ten síce zjeme dosť veľa, takže ten nevydrží. A pestujete nejaké bylinky? Pestujeme, máme metu a... A všelijaké iné. Hej, ešte zo pár inakších. Dobre, no. A baví vás vlastne práca spojená teda so starostlivosťou o záhradku, teda tie plodiny? Hlavne teraz, keď som na dôchodku, tak tam trávim podstatnú časť dňa. Je to pre vás taký relax, alebo teda vás to nejak obťažuje? Dá sa povedať, že je to relax, pretože potrebujem to k pohybu a nemám ináč čo robiť, iba ležať na gauči a pozerať televízor. A je pre vás potom aj dôležitý ten výsledok z toho, z tej úrody, že teda sa o ňu staráte a teda očakávate teda si aj nejaký výsledok, že? Nejaký základný výsledok, áno. Hlavne teda tieto také najdôležité, z tých, čo som menoval, že nemusím si ich kupovať v obchodoch. A podarilo sa vám niekedy dopestovať niečo také výnimočné, na čo ste nejak pyšný, hrdý? Také, na čo by som bol pyšný, niečo mimoriadne nie. Raz sme skúsili pestovať melóny. No tak mali sme zo pár takých melónikov, stredne veľkých, ale nejaká veľká úroda z toho nebola. A boli bez jadierkové alebo jadierkové? Jadierkové. A potom ako spracovávate teda tie plody zo záhrady? Aj tú cviklu, aj teda ostatné záležitosti? Cviklu robíme, konzervuje sa nastruhaná cvikla do pohárov, uhorky takisto idú do pohárov, cesnak ten... sa snažíme udržať, aby vydržal čím najdlhšie. A kde ho teda skladujete, aby on vydržal čo najdlhšie? Máme takú malú pajtu vedľa domu, čiže pokiaľ neprídu mrazy, tak je tam a potom v chladnej špajze. Hlavne, aby nebol na svetle. Hlavne, hej, tam je tma. Dobre. Chcem sa vás pýtať, že či máte doma záhradku, alebo len pestujete v kvetináčoch? Máme balkón, na balkóne máme kvetiny, to je také ťahavé, to vždycky každý rok máme. No a potom ja mám knižnicu a v knižnici mám viacej kvietkov. A aké sú to typy kvietkov, ktoré pestujete? Nič iné, iba kvietky, žiadne paradajky alebo nejaké papriky? Nie, žiadne také. Zeleninu nie, ale kvety to je samozrejme, lebo treba tam, kde chodia ľudia, tam treba, aby bolo dobre, pekné prostredie, tak aby sa dobre cítili, tak im to vždycky tak pripravím. A máte to nejako aj naštudované, čo sa týka tých kvietkov, že presne viete, ako sa o ne starať, alebo to nejak máte od niekoho prebraté nejaké rady, že ako sa o ne starať? Ja každý rok mám rovnaké kvety, tak
takže už viem, ako sa o ne starať, viem, čo potrebujú, viem, tieto sú na slnečnej strane, tak viem, že potrebujú často polievať a tie, čo máme zase na druhej strane, máme na severnej strane náš byt, tak tam je vôbec, tam je chladno, tam sú úplne iné kvety, tam tieto kvety nemôžeme dávať. A skáďa ste čerpali vlastne informácie, že ako sa starajú o tie kvietky a ešte ak by ste vedeli nám povedať teda, aké sú to typy kvietkov? To robí internet, všetko vám povie internet, ja si to pozriem, keď niečo neviem, tak si pozriem na internete a internet, Google vám povie všetko. Áno, môj Google vie všetko. No. A keď ste boli napríklad mladá, že keď ste mali, že ste bývali u rodičov, že či ste mali záhradku vtedy, či ste niečo pestovali, alebo u starkých? Áno, keď sme boli deti, tak sme mali aj pole, mali sme aj záhradku. Väčšinou v záhradke naša stará mama pestovala tulipány a hyacinty, narcizy, tieto kvietky, no a ostatné potom, to sa vtedy ešte ani nepestovalo, také niečo ako teraz surfínie, petunia, takéto vôbec nie. A čo sa týka ovocia, zeleniny, niečo také pestovali? Joj, to všetko sme tam mali. Jablka, hrušky, slivky, nádherné velikánske jablčka sme tam mali, také biele, šťavnaté. Si na to spomínam ako detsko, ako sme liezli na strom, ako sme tu priamo tam jedli. No, dobré zážitky máme. A ako dlho vám potom vydržala tá úroda tých jablčok, ovocia a zeleniny? Ako dlho? Tak to ja neviem, pretože sme boli deti. Potom už keď som bola študentka, tak sme sa stiahovali preč, takže už potom sme neboli v kontakte so záhradou. A chýba vám taká záhrada teraz? Joj, veľmi mi chýba záhrada. Ešte keď sme boli v Anglicku, musím spomenúť, tak sme si prenajali dom a tam sme mali záhradu, tam bolo pekné sedenie na grilovačku, na kávičku a tak vždycky z práce, keď sme prišli, tak sme si sadli tam a tam sme relaxovali. A tú záhradku ste mali iba na relax, alebo ste teda tiež v nej niečo pestovali? To bola čiste len relaxačná záhradka, pretože to nebolo naše, bolo to prenajatý dom a oni sa aj starali o ten domček, takže my sme platili vlastne iba nájomné.